Tak už od dávnych dôb sa ľudia snažili to písané slovo nejakým spôsobom vyzdobiť. A poznáme už z dávnych dôb, respektíve pred 3000 rokmi v Egypte, boli tie prvé papyrusové rukopisy vyzdobené rôznymi kresbami, značkami, farbami a tak ďalej. Ale z týchto dávnych rukopisov sa nám prakticky nič nezachovalo, zostali nám len nejaké také písomné správy. Ale už aj v starom Ríme táto tradícia pokračovala a vieme, že na prelome letopočtov prepísané Vergiliove básne boli vyzdobené rôznymi kresbami a jednotlivé časti oddelené takými ornamentami. Stredoveká kronikárska tvorba, ktorá bola veľmi rozvinutá už od 9. od 10. storočia, tak takisto nadviazala na túto starú tradíciu a autori kroniky alebo iluminátori sa snažili túto kroniku nejakým spôsobom vyzdobiť, aby bola príťažlivejšia, aby samozrejme aj ten text dával istý zmysel, boli tam kreslené rôzne obrázky. Taká najznámejšia v našom prostredí, čo vznikla, je tzv. Malovaná kronika, pôvodne nazývaná Viedenská malovaná kronika, ale vzhľadom k tomu, že z Viedne ju v polovici 20. storočia, niekedy okolo roku 1930, vrátili naspäť do Budapešti, lebo bola uhorského pôvodu a uložili ju v Széchenyho knižnici v Budapešti, tak aj zmenila aj meno táto pôvodne Viedenská malovaná kronika na Chronicon Picta. To znamená malovaná kronika. A to je veľmi zaujímavý prameň, aj ikonografický, aj pre naše dejiny, lebo obsahuje vyše 140 obrázkov, miniatúr, skôr ten text, ktorý súvisí s tými najstaršími dejinami Uhorska a aj Maďarov. Sú tam vyobrazenia rôznych panovníkov, rôznych historických udalostí, dokonca aj známa bitka pri Rozhanovciach, dá sa tam nájsť a vyhľadať v týchto miniatúrach. Sú veľmi pekné, farebné a dá sa povedať, že mnohé knihy, aj súčasné, ktoré sú tlačené, tak preberajú tieto obrázky ako v podstate taký obrazový sprievod k textu. Rovnako známa a tiež zaujímavo vyzdobená je tzv. Ranzámová kronika, ktorá pochádza z 15. storočia. Ranzámus opisoval udalosti predchádzajúce, ale aj udalosti, ktoré sám on prežil v 15. storočí, ktoré boli veľmi dynamické. No a táto kronika je zaujímavá aj tým, že je zdobená rôznymi kresbami takého botanického rázu a tak ďalej. Takže vyzdobená je tiež nie natoľko ako tá malovaná kronika, ale takisto je to pozoruhodné dielo.